Breaking news. Dnešnou hlavnou témou je opäť Medusa. Zdroj. Zase jedna pani povedala. Breaking news, moje meno. Ďalší nový diel, každý druhý rozpráva, keby pri tom sedel. Raz som kurva, raz feťačka, zajtra ďalší hit. Vypíšete môj príbeh, ja si idem vlastný skript. Breaking news. Ďalší expert, ďalší nový zdroj. Akurát keď sa spýtaš na dôkaz, zrazu ticho. Funny choice. Raz som feťačka a potom kurva ďalší týždeň dealer. Toľko epizód o mojom živote nemá ani Netflix thriller. Vraj mám 10 fake profilov a píšem si sama. Keby som mala toľko času, už mám gramy doma. Stačí jedna sprostá veta, celé mesto robí podcast. Nikto nič nevidel, ale každý ide broadcast. Mozog ostal doma, jazyk beží maratón. Najväčší investigatívci pri stole s pivom. Vraj som vám ukradnutá, to je celkom funny. Poznáte moje dni lepšie než vlastné plány. Viac času trávite mnou než vlastným zrkadlom. Potom sa čudujete, že ste ostali na jednom mieste. Nazvali ma psychopatom. Honey, that is fucking cute. Mať moje meno stále v hube. Sometimes it's better to stay mute. Breaking news, moje meno. Ďalší nový diel, každý druhý rozpráva, jak keby pri tom sedel. Raz som kurva, raz feťačka, zajtra ďalší hit. Vypíšete môj príbeh, ja si idem vlastný skript. Breaking news. Ďalší expert, ďalší nový zdroj. Akurát keď sa spýtaš na dôkaz, zrazu ticho. Funny choice. Tvrdíte, že som vám ukradnutá, tak prečo ste first na views? Každú story poznáte na spame. Honey, who's really obsessed with who? Môj profil máte otvorený skôr než rannú kávu. Potom hráte nezáujem, bitch. Koho tým klamú? Refresh, ďalší klik, stále tá istá rutina. Ale vraj vás vôbec nezaujímam. That's a good one, huh? Viac vraj niekomu píšem, zajtra vraj všetko hrám. Vy si tvoríte vlastný seriál, ja o tom ani neviem, damn. Každý screenshot putuje ďalej jak štátne tajomstvo. Pritom polovica tých faktov neprežila ani pondelok. Vy robíte fanfiction o mojom živote. Ja zatiaľ robím tracky a bavím sa na tom všetkom. Bez môjho mena by ste nemali čo riešiť. Tak ďakujem za promo, nemusíte mi veriť. Najlepšie, že vraj ma vôbec neriešite. Ale keď pridám story, do minúty ste tam. Cute. Polednícko dáte príbehy jak scenáristi. Akurát škoda, že ste nikdy nevideli pravdu zblízka. Jeden niečo vypustí, druhý pridá bonus scény. Na konci z toho vznikne film bez jedinej pravdy. My ste novinári bez titulov, bez faktov a bez zmien. Každý chce byť prvý, keď ide o cudzí príbeh. Keď sa raz prestanete baviť o mne, budete musieť hovoriť o sebe. A práve tam nastane problém, lebo o vlastnom živote nemáte čo povedať. Ja nepotrebujem fake profily ani anonymné hry. Poviem všetko pod svojím menom. Vy sa schovávate za cudzími. Tak pokračujte, píšte ďalší scenár. Ja vám editím nahrám soundtrack. Breaking news, moje meno. Ďalší nový diel, každý druhý rozpráva, aj keby pri tom sedel. Raz som kurva, raz feťačka, zajtra ďalší hit. Vypíšete môj príbeh, ja si idem vlastný skript. Breaking news. Ďalší expert, ďalší nový zdroj. Keď si vypýtaš dôkazy, zrazu ticho. No surprise. Medusa Black. Breaking news.